Takže máme tu ďalšiu pretekárku z Bikini Fitness a poprosím, predstavte sa nám. Michalcová Katarína. Z Liptovského Mikuláša. A v akej kategórii ste dneska súťažili? Bikini Fitness. Nad 165 cm. Takže my už sme pred chvíľkou hovorili, že to bola veľmi ťažká kategória. Ako ste obstáli? Tak musím podotknúť, že pre mňa to bolo neskutočne ťažká kategória, že s tým, že ja som na túto súťaž vôbec ani neplánovala ísť, s tým, že ja som si myslela, že už som za zenitom. Som jedna z najstarších pretekárok, mám 44 rokov, takže ja už som sa tam trošičku medzi tými dievčatami cítila ako ich mamina, ale som na seba hrdá a s tým, že chcela by som aj všetkým ženám ukázať a dokázať, že to ide a že vek je len taká výhovorka, takže... A čo vás motivovalo sa pripraviť vlastne do tejto kategórie, alebo kto vám dal ten taký prvý impuls? Ten prvý impuls je vo mne, ja cvičím od 15 mojich rokoch, ale impuls takýto, že aby som to až takto dotiahla sem, bol, že som začala pracovať s Vitaboxom, to je zdravá výživa, venuje sa tomu moja rodina, moji synovia, takže to bolo také, že dostať to telo do extrému a prísť sem. Hlavne ten Vitabox, ten môj nový biznis. A je to ťažké pripraviť sa na takúto súťaž? Dieta, tréningy? Tak je to strašne ťažké. To musí byť psychika, všetko a pochopí to len ten, kto s tým prejde. To sa nedá pochopiť. To je do extrému, to je odriekanie, to je drina, to je ranné tréningy, celodenný ten cyklus je nahnutý, psychika, všetci okolo deti musia byť v takom, by som povedala, pozore, aby trošičku s tou maminou alebo s tým členom rodiny, ktorý sa na toto dá, súcitil. Chcem sa opýtať práve na vaše okolie. Podporuje vás, ako to s vami znáša? Ja neviem, aj nejaké kamarátky známe, ako vnímali takú zmenu, že vlastne ste sa rozhodli schudnúť, ísť na súťaž, keď vás videli, vlastne tie reakcie? Tak moje okolie je úžasné. Všetci ma podporujú, hlavne moji synovia. Moja taká opora je budúca nevesta Anitka, ktorá je tu aj so mnou, ktorá, by som povedala, že teda aj ja som jej motivácia. A taká veľká motivácia, psychická podpora je Miška Valičková, ktorá to so mnou válčí od mojich 30 rokov, kedy som začala ten fitness a začala som tak viacej na sebe pracovať. Takže aj tie nočné telefonáty, keď sa človek dostane do takého ťažkého toho extrému, už či od hladu, alebo už sú také všelijaké tie situácie. Takže som jej mohla zavolať a ona ma podržala a išla som, lebo boli chvíle, aj práca, psychika, každý máme ten svoj život a máme ho dneska napnutý a medzi to vsunúť človek musí mať tú psychiku ozaj vyrovnanú a ešte raz poviem, to strašne ťažké, ale ďakujem tomu celému môjmu okoliu. Jasne. Veľa ľudí si myslí, že to bikini fitness je také jednoduché. Ja som rád, že ste práve všetkým vysvetlila, že to až také jednoduché nie je a že kto chce, nech si to príde vyskúšať, nech sa postaví na to pódium. Fakt, vaša kategória bola veľká, nabitá a tak ďalej. Ja sa chcem opýtať potom na ďalšie plány. Končí to týmito pretekmi, alebo plánujete potom ešte niekde sa ukázať, súťažiť aj budúci rok napríklad? No, myslím, že to som len naštartovala. Bola to moja druhá súťaž dneska. Prvá súťaž bola minulý týždeň v Nitre. S tým ešte podotkyňam, že som to absolútne takto súťažne nechcela poňať. No a 18. mája v Revúcej by sme mali ísť na pohárovku a chcem pokračovať určite. A do jesene chcem urobiť na sebe ešte veľké pokroky, lebo mám nedostatky, vidím ich a je to teraz tá moja motivácia, aby som to tak ešte viacej urobila. Má vám kto poradiť vlastne, ako sa zlepšiť, čo zlepšiť? Ja neviem, či plavky, či v postave? No pravda, že vizáž si robím sama, ale v postave je na to tréner, pán Ľubomír Hečko z Liptovského Mikuláša, kde teraz trénujem za ten klub. A moja taká psychická podpora, aj trénerka ešte pred pánom Hečkom, ktorá so mnou trénovala v tých začiatkoch a vedela, že aké som mala nedostatky, ako som si to ja vytrénovala, vybojovala a ako je to vydreté, je Miška Valičková. Takže toto sú moji ľudia, ktorí ma do toho akože podporujú.
Ďakujem veľmi krásne za rozhovor. Ja vám fandím, dúfam, že na ďalších súťažach sa vám bude dáriť a že budete chodiť medzi tie dievčatá a ukázať im, že fakt sa dá tá forma urobiť kedykoľvek, len treba asi chcieť. Takže držím prsty a na ďalších súťažach máte sa krásne. Ďakujem vám veľmi pekne, ale ešte chvíľočku a ja by som chcela podotknúť, že teraz sme s trénerom rozprávali o novej kategórii, lebo je to také nespravodlivé v tom našom tom veku a s tým, že by sa aj ženy zo širokého Slovenska na to podujali, na Lady Fitness alebo na Master Fitness, aby sme neboli ozaj také, že sa človek zle cíti medzi tými dievčatmi, ale podotkyňam, že nebudem sa zle cítiť, ani, lebo viem, že som na sebe zapracovala a není to na hanbu, ale je to skôr na také, že tá žena môže aj v tom vyššom veku vyzerať dobre. Body Fitness má Masters kategóriu, takže ja verím, že možno časom príde aj tá Masters Fitness, ako ste vy, Bikini Fitness, takže tak. Dobre, ešte raz ďakujem pekne za rozhovor. Ďakujem pekne.